Tak ja som Michal Blažej, organizátor konferencie. Konferenciu sme sa rozhodli organizovať hlavne kvôli tomu, pretože táto disciplína User Experience je veľmi mladá na Slovensku a ešte sme nemali ani jednu dobrú konferenciu s medzinárodnými speakrami. A rozhodli sme sa, že chceme naozaj priniesť to know-how zo zahraničia a dotiahnuť naozaj zaujímavých ľudí, ktorí by vedeli inšpirovať trh a posunúť trh trošku ďalej. No a medzi speakrami možno vidieť napríklad teraz rozpráva vo vnútri Anton Schubert, človek, ktorý pracoval v firme, ktorá de facto založila celú tú disciplínu, to bola firma IDEO. Zároveň teraz pracuje pre Futures, kde je šéfom dizajnu, obrovská agentúra, 500 dizajnérov pracujú po celej Európe. A on rozpráva o tom práve, ako začať do korporácií implementovať agilný dizajn a ako zapájať používateľov do celého tohoto procesu. Budeme mať speakera z Harvardu, z Harvard Business School, ktorý bude rozprávať o e-health. Potom máme Elizu, ktorá rozpráva o aplikácii N26, ktorú dizajnuje. Je to vlastne prvá onlineová, alebo teda respektíve mobilná banka, ktorá funguje čisto len cez mobil. Človek sa aj zaregistruje do mobilu a vytvorí si účet cez mobil. Potom budeme mať slečnu, ktorá rozpráva, teda dizajnovala v Prezi, čiže ona napríklad je práve zodpovedná za to, aby celá tá experience Prezi bola naozaj jednoduchá. A ona bude rozprávať o kvantitatívnom výskume, o tom, ako zbierajú dáta, ako vlastne na základe toho dizajnu. Potom máme Meta Leeho, ktorý pracuje teraz v Grubhube, čo je taký americký Zomato, ale predtým robil v Bookingu alebo v Amazone. A on bude rozprávať práve o kvalitatívnom výskume, ako sa pýtať používateľov otázky. A na záver budeme mať ešte Alexa, ktorý je z Intercomu, čo je vlastne inovatívna firma, ktorá rieši práve teraz všetky cool témy ako chatboty a podobne. A oni vlastne navrhujú na to celý nástroj. Takže to je v princípe asi taký ten setup našej konferencie a ľudia, ktorí tu budú vystupovať. A veríme, že to naozaj pomôže priniesť zaujímavé inšpiratívne myšlienky a ten trh posunieme trošku bližšie tomu user-centered designu a že firmy naozaj začnú ťahať používateľov do vývojového procesu, lebo to je našim hlavným cieľom.